stredná a východná Európa prestali byť pre globálne firmy lacnou alternatívou. Slovensko dnes patrí medzi krajiny s najdrahšou pracovnou silou v regióne a model konkurencieschopnosti postavený na nízkych nákladoch sa vyčerpal. A práve to stavia pod tlak centra zdieľaných služieb, ktorým pôvodným motivom bola úspora nákladov v porovnaní so západnými trhmi. S rastúcimi mzdami sa tieto centra dostávajú do priamej cenovej konfrontácie so vzdialenejšími lokalitami, kde je možné procesy škalovať lacnejšie. Ich zotrvanie na Slovensku preto nie je samozrejmosťou, ale závisí od hodnoty, ktorú krajina dokáže ponúknuť. Odpoveďou je posun k činnostiam s vyššou pridanou hodnotou. Z pôvodne administratívnych prevádzok sa stávajú uzly, datovej analytiky, digitalizácie a riadenia, pričom viac než polovica z nich sa podieľa na strategických rozhodnutiach korporácií. Geopolitické riziká zvyšujú hodnotu blízkosti k hlavným trhom a až 2/3 centier na tento model cieľene prechádzajú.